Siky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou a dneska to máme drevenú garáž Otelo, 5x3 metra, 15 metrov štvorcových. Čo sa sem hodí viacej ako takáto drevená stavba? Konkrétne táto naša garáž je postavená na zámkovej dlažbe. Je to preto, že vlastne aj táto dlažba vám slúži aj ako podlaha v tejto chatke. Je to veľmi dobré užitkové, neamortizuje sa to a poďme sa na to pozrieť bližšie. Takže máme tu takéto krásne klasické dvojdvere. Pokiaľ sa pozrieme donútra, tak vidíte, tak ako záhradný domček, tak aj drevenú garáž vieme spraviť s podlahou, ktorá je napríklad zo zámkovej dlažby. Výhoda tejto zámkovej dlažby je tá, že vlastne pokiaľ tu aj niečo vylejete, nejakú vodu alebo niečo také, tak sa vám to siakne do podložia a pokiaľ by ste sa za 10-20 rokov rozhodli, že túto garáž dáte preč, nepotrebujete to, tak v podstate aj demontáž je veľmi jednoduchá, je to perfektné, stabilné podložie a ľahko si ho viete pripraviť aj svojpomocne. K tejto garáži vám ešte poviem toľko, že tak ako v každom záhradnom domčeku máme tu zavetrovacie laty, ktoré vlastne slúžia na to, že pokiaľ by bol silnejší vietor, tak vlastne spodná doska je spojená tu s vrchnou a vlastne podrží vám strechu. Takže takýto krásny priestor získate v záhradnom domčeku, takto to vyzerá a samozrejme toto je verzia bez podlahy, rovnako ako garáž viete mať bez podlahy aj záhradnú stavbu. A je to dobré vtedy, keď to chcete využiť na uskladnenie náradia, kosačiek, čohokoľvek a neamortizuje sa vám drevená podlaha. Máte tu takúto perfektnú finišovanú zámkovú dlažbu. Konkrétne táto garáž je tu aj s dverami. Vieme vám prirobiť aj okno, je to na želanie, takže pozerajte. Táto stavba je už viac menej ukončená, je natretá. My konkrétne používame na chatky farbu Remers 3 v 1, je to HK lazúra. Keby vás zaujímalo, toto je konkrétne rustikálny dub a je vlastne ošetrená kompletne. Takže toto bola naša garáž Otelo. Sledujte naše príspevky, Siky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou a my sa ideme kochať touto krásnou krajinou. Pekný deň.